Betonárska výroba na našej výrobnej linke má dlhoročnú tradíciu a jej počiatky siahajú až do roku 1993. Dlhodobou praxou a spoluprácou so skúšobným laboratóriom firmy Beton Ratio sme získali od Tazus Bratislava certifikáty pre kompletný sortiment výroby. Postupne sme rozšírili výrobný sortiment o ďalšie výrobky, o ktorých vás chceme informovať. Medzi produkty spoločnosti Techstav patria tvárnice slúžiace ako stratené debnenie určené na zalievanie betónom, debniace dielce a dielce stĺpové. Debniace dielce vám ponúkame v hrúbkach 15, 20, 25, 30, 40 a 50 cm. Určené sú na oplotenia, vodomerné šachty, monolitické steny, základy nosných stien, oporné steny, bazény, žumpy bez použitia debnenia. S monolitnením je možné vytvoriť konštrukciu prostú betónovú i železobetónovú, kde staticky započítateľný prierez tvorí monolitický betón a samotné tvarovky sú len strateným debnením. Vlastné murovanie sa prevádza behúňovou väzbou na sucho. Zalievanie prevádzame opatrne a plynulo primerane riedkou betónovou zmesou po vrstvách, maximálne však do výšky 3 až 4 vrstiev debniacich dielcov naraz. Čerstvý betón musí byť natoľko tekutý, aby bolo zabezpečené úplné vyplnenie dutín debniacich dielcov. Pri plnení betónom je nutné betónovú zmes zhutňovať prepichovaním. Delenie dielcov sa prevádza bežným oklepnutím v oslabených miestach alebo rezaním diamantovým kotúčom. Vystúženie opornej steny musí navrhnúť statik. Dielce stĺpové sú tvárnice rovnakého typu ako debniace dielce. Slúžia ako stratené debnenie pri stĺpových a pilierových konštrukciách. Rozmery stĺpov sú 40x40, 30x30 a 25x30 cm. Sú vhodné aj na oplotenia v kombinácii s debniacimi dielcami. Ďalej ponúkame v ponuke tvárnice určené na murovanie. Sú to tvárnice nosné a tvárnice priečkové. Sústava murovacích tvárnic je riešená tak, aby jej použitím bolo možné vytvoriť súvislé stenové konštrukcie s rovnakým podkladom pre povrchovú tenkovrstvu omietku na celej ploche steny. Pri murovaní sa tvárnice ukladajú dutinami dolu a malta sa nanáša v tenkej vrstve na plné betónové dno tvárnice. Použiteľnosť tvárnic musí riešiť projektant konkrétneho objektu. Nosné tvárnice vyrábame pre hrúbky stien 20, 25 a 30 cm. Maltovanie sa vykonáva vo vodorovných špárach. Zvislé špáry sú spájané systémom perodrážka. Priečkové tvárnice sa vyrábajú v hrúbkach 7 a 12 cm. Maltovanie sa vykonáva vo vodorovných aj zvislých špárach. Tvárnice sa skladujú na drevených paletách iba na rovnom a spevnenom povrchu maximálne vo výške 3 paliet na sebe. Na nespevnených povrchoch sa skladujú iba v jednej vrstve. Palety sa môžu prepravovať iba zapáskované a len v jednej vrstve. Všetky potrebné informácie pre projektanta alebo bežného staviteľa nájdete na našich webových stránkach www.techstav.sk. Naša spoločnosť vám zároveň ponúka poradenské služby a konzultácie pri výbere použitia našich výrobkov. Pracovníci predaja sú vám pri hľadaní optimálnych riešení vždy k dispozícii. Nakoľko sa snažíme výjsť v ústrety všetkým staviteľom, ponúkame vám možnosť nakúpiť aj ostatný stavebný materiál v našich stavebninách tiež na Mikovýnyho ulici. V ponuke máme tehlu Porotherm, pezinskú tehlu Thermobrik, porobetónové tvárnice Itong, Porfix, omietkové a zatepľovacie systémy Baumit, zámkové dlažby Invest a Semerlock, tepelnú izoláciu Rockwool Isover, hydroizolácie Icopal a Bedak, strešné okná Velux, zárubne, interiérové dvere, sadrokartón, strešnú krytinu Bramak, betonové skruže, hrebienkovú zvarovanú rohož a veľa iného. Veríme, že kvalita našich výrobkov a služieb vás uspokojí a vaša spokojnosť s nimi povedie k ďalšej spolupráci s nami.